Zase sa ukázalo, čo je našim najväčším problémom, keď vynecháme cvičenie. To robíme vždy. Vydržíme prvé 2 týždne a potom to príde kríza. Vynecháte jedno cvičenie, vynecháte druhé cvičenie a zhasne svieca. Ale ja som povedala nie. Dobre, prišla kríza, vynechali sme 2 cvičenia, ale som nás donútila a išli sme dnes a išli sme jak dráci. Tentokrát sme nemali ani prestávky medzi jednotlivými cvičeniami, to bola nejaká verzia pre nejakých expertov, čo sa nezadýchajú, jak my dvaja. Pardon. Ale dali sme to, takže ako úspechy viditeľné zatiaľ žiadne, ale dôležité je vytrvať, áno? To je vždycky najväčší problém u nás. Musím Ňufka pochváliť, lebo išiel celý... Koľko sme? 20 minútovka to zase bola? 20 minút. Takéto 20 minútové cvičenie, čo to je? To kardio, či jak sa to volá? To bolo, myslím si, že všeobecne. Také cvičenie z pekla, že proste dvíhate ruky, nohy, krky, všetko a... Chodíte hore, dole, viete. No a potom si to doklepávame tými brúšakmi, lebo to je náš najväčší problém brucha, tak nech to tam proste sviští. Kedysi dávno som čítala, že vraj až po 25. brúšaku začínate spalovať, takže si dávame 50 a je to fuška. Najskôr som videla na čierno a dneska už na zelenú. Tak, Steluška dostala teraz príklady, učíme sa sčítavať. Funguje to na tom princípe, že tu má hore príklad zaznačený v guličkách a pod neho ho má napísať alebo teda zapísať v číslach, tak tuto mala správne, dostala hviezdičku a dobre, dobre, a aj toto máš správne, tak aj tu dostaneš veľkú hviezdičku. Dobre, si šikulda. Okrem toho sme ešte trénovali písmenko D dnes, písané veľké. Tuto Stelka cvičila C, B, A, ale to D už je predsa len také náročnejšie. Ty si mala z toho trošku... Stres. Ale mama čo ti povedala? Že nebojte. Že iba si to trénujeme. Mm-hmm. To je proste len také skúšanie. A mohla by si ukázať, že ako vieš krásne napísať D jedno? Ináč, nech ty máš hrozné, to musíme dneska očistiť. Dobre, mm-hmm. To je z tej plasteliny? Á, počkaj, to dá spolo. To je z tej plasteliny? Aj. Hej. Dobre, len túto nekrútime von, ale dnu, dobre? Mm-hmm. Tak poď ešte jedno skús. Tak, to je krásne D. A pod každé podarené D dávame hviezdičku, že? Super. A pod to môžem dať? No, pod to nie, lebo tam sme urobili chybku. Mám na teba 3 otázky. Jaké? Nie jaké, ale aké. Prvá otázka je, ako sa máš? Dobre. Ozaj? Druhá otázka je, čo tvoj zub? Chceš ho vytrhnúť? Naozaj? Si si úplne istá? No a s tým súvisí tretia otázka. Ja? Aká? Aká? Nebojíš sa toho? Nie. Naozaj nie? Trošku, asi jeden bodík. Tak ideme na to? Áno. Čo? Dobre. Tak vidíš, tak chceš či nechceš? Veď ty sama si povedala, že to chceš. Ja mám z toho skôr obavu, tak povedz, keď nechceš, tak dobre, to nebudeme robiť. Dobre, idem do toho. A kto to bude robiť vlastne? Ja? Ja som myslela, že ty si to sama vyklubneš. Nie. Ježiš, to ja neviem, či to zvládnem. Tak keď to nepoje, ja to spravím. To je strašné, ja sa toho bojím, že ti ublížim. Ináč už sa tam okolo neho robí taký zvláštny povlak. Keď sa aj nedobre sa čistí. To ešte posledný krát. Pozdrav sa do vlogu. Musíš to asi ty spraviť, ja to asi nezvládnem. Nie. Už aj okolo toho zuba robí taký čudný povlak. Spravíš to ty?
A-a. Nie. Stále, keby ťa to bolelo, zdvihneš ruku, áno? Sebe by som to spravil, ale druhému nie. A ty si to nespravíš radšej? Nie. Ježišmaria. Ty si najlepšia. Neviem, neviem. Riadnu veľkú pusu správ? To je hrozné, mne navracanie. No. Pozri. Ešte by som mu dal 3-4 dni. Bože, ja som dneska jak ovalený mechom, priatelia, ale mám pre vás update. Update situácie s prstienkom. Takže po dlhom, náročnom, vyčerpávajúcom boji môžeme zhodnotiť, že nám e-shopik vrátil peniažky. No, zase taký dlhý ten boj nebol. Povedzme si, vymenili sme si pár mailov, ale akože naozaj som trval na tom, že to proste nebola naša vina, veď ten prst bol fakt, prsteň bol fakt, ten prst bol fakt na prsteni 2 dní. Ježiš, už zase ho jeden, nebol. Jeden a pol, jeden a štvrť. Ne, naozaj, že proste sme s tým, s ňufy s tým nič nerobila, takže nekonec teda po takom neúplne dlhom boji nám vrátili peniaze. Tak dobre to dopadlo, tak pokiaľ vy máte tiež nejaký problém s reklamáciou, tak nevzdávajte sa a domáhajte sa svojich práv. Teraz taký môj dodatok, poprvé k zúbku. Ešte sme sa zhodli na tom, že ho necháme pár dní. Moc sa mu nechce von, popravde. Zo strán, keď to skúšam s takoutou šabličkou odtlačiť, tak sa hýbe poriadne, ale túto spredu ako keby ešte stále drží. Takže ho tam ešte pár dní necháme, Steli je z toho nešťastná, ale neviem, či by bolo dobré ho na silu ťahať. Ja s tým mám teda nulovú skúsenosť s týmto. A ja si dokonca ani seba nepamätám, keď sa mi trhali zuby. Jedno jediné si pamätám, že mi raz mama skúšala o kľúčku dverí. Ale nefungovalo to a mala som z toho strašný stres. Celkovo z toho, že to dieťa nevie, čo ho čaká, či to bude bolieť, či to bude krvácať a aký to bude pocit. A veľmi som z toho bola vystresovaná, takže dosť ju ukľudňujem, že bude to v poriadku, ale že nebudeme na to tlačiť radšej. No a Ňufko, že si to pamätá trošku, takže on povedal, a teda ako hlava rodiny povedal, že asi ešte počkáme, hej? Kmeňový náčelník zahlásil, dievčatá, stop, ešte nie, nie je ten správny čas. Akurát ma na tom desí trošku to, že sa mi zdá, že okolo neho zo spodu prídiasne sa začína tvoriť taký ten povlak, čo nechápem, lebo ja aj pravidelne čistím zuby úplne detailne. Dokonca aj tatino teraz, keď dva večery uspával, tak povedal, že čistili poriadne. Takže neviem, čím to je, či to je bežné, ale nerada by som, aby je to tam proste nejak to ďasno zapalilo alebo čo. Takže musíme asi ešte viacej proste venovať čas hygiene okolo tohoto zúbka. No a druhá vec ohľadom prsteňa. Tak Ňufom vám povedal, že bol to boj. Nebol to zase nejaký extra dlhý boj, ale bolo cítelné z tej druhej strany, že sa im do toho nechce. A zase Ňufo, tým pádom, že pracoval strašne veľa rokov v obchode, tak on je taký, že aj viackrát, keď som s ním bola niekde v obchode a bola tam napríklad taká situácia, že na oblečení bola nejaká cenovka a potom pri platení nám povedali, že to je chyba, tak on si to proste zastal, že jednoducho, že to nie je jeho problém, že jednoducho tá cena tam je zacvaknutá, že oni proste musia buď to za tú cenu predať, alebo nižšia, dneska som... Nižšia cena bola na tovare, ako... Čo som povedala? Nepovedal si, že nižšia, že iná cena. Aha, nižšia. Ale ja som sa vraj dočítala, že vraj oni nemajú povinnosti to predať za takú cenu, ktorá je vraj na tom tovare, ale že potom sú povinni ti vrátiť rozdiel vraj. No je to to isté, ale že akože po správnosti by to malo byť tak, ale on si proste trval na tom, že... Akože keď tam je tá cenovka, tak to musia dať a vždycky to vyjde tak, že dojde ten manažér a povie áno, že máte pravdu a preto si aj teraz proste stal za svojím. Myslím, že v tomto smere nie tak silné povahy, čo som ja napríklad, tak by to už vzdali.
ale on je taký, že držak. On je zase v iných veciach, že? Čo? Si taký, že trošku taký... Áno, každý má svoje. Každý má to svoje. A ja úprimne priznám, že ja v tomto nie som až tak pevná, ale on je. A teda vidíte, že platí, že pokiaľ sa neobhájite sami a nezastanete sa samých seba a svojich práv, tak jednoducho všetci sa vám s prepačením vyserú na hlavu. Takže ňuvko, v tomto si teda akože peckoš. V tejto rodine sa už zase hrá Krix. Je to teda, myslím, že je to hra od českých tvorcov, ak sa nemýlim. My sme ju spoznali minulý rok na výstave v Bibiane a vám sa teda páčila. Áno, ono, zahrať si to môžete hocikedy, stačí si to skúpiť na konzolu PlayStation alebo Xbox. Áno, tam to stojí tuším 29 eur. Alebo na telefónoch, čo je, neviem, či to je aj na Androidoch, ale na iPhonech to je. Alebo na Apple TV, čo tam teraz to hráme my vlastne, že to máme na veľkej telke. A tam si treba zaplatiť Apple Arcade predplatné, ktoré stojí tuším 10 eur mesačne, alebo 8, neviem, teraz klamal by som. A máte tam prístup proste k veľa hrám, medzi nimi aj Krix. Alebo to môžete využiť takú vychytávku, že pokiaľ máte nejaké iOS zariadenie... A nevyužili ste takú ich tam ponuku, ktorá tam svieti v nastaveniach, že máte mesiac skúšobnej doby na službu Apple One, čo sú vlastne všetky služby Apple, či Apple Music, alebo tieto Apple Arcade, iCloud, tam je 50 giga, že to máte za 15,99 mesačne, tieto všetky služby, ale tiež tam máte mesačnú skúšobnú dobu. Pre vás, čo neviete, čo je to hra Krix, teda ako Newfie povedal, je to českých tvorcov a je to super logická hra, kde musíte rôzne predmety presunúť na nejaké iné miesto, aby sa vám rozsvietili nejaké svetla alebo spustili nejaké dvere, ktoré potrebujete, aby ste sa posunuli ďalej. Čo to zás máš v rukách? Prečo ma púšťate do toho obchodu? Nepúšťal som ťa, ty si sem vošla. Ty si ma vyťahol, že poď von, ideme sa pozerať na veci, ktoré by sme si chceli kúpiť. No ale ja som nikde nepovedal, že máš si ich kúpiť. A toto ešte zároveň. Zároveň, aj toto ešte. Sme vybehli von, lebo že poďme teda, bo sme sa nudili, že tak poďme si pozrieť veci do obchodov, ktoré si niekedy kúpime. A Ňufi to zobrala niekedy, že dnes. Ale ja som chcel skúpiť do najú káble ešte. Aby sme to schovali, tie káble. Ideme, to má čas. Ideme. Káble majú čas.